Braňo, v Prešove tiež nič. Máme ešte kultúrne stredisko v Trebišove. Trebišov? Ak sa tam niekto prepadne a niečo sa ti stane, tak ja ti nemocenskú preplácať nebudem. Vyššia moc, ne? Trebišov nie je vyššia moc. Trebišov je samovražda. Počuješ ma, brat? Braňo? Halo? Kde tu máte kultúrne stredisko? Ha? Ideš ty?